Je piatok 6. september, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s americkými senátormi Ronom Johnsonom a Chrisom Murphym. V rozhovore im povedal, že Bélehrad očakáva zrušenie poplatkov a praje si dosiahnutie kompromisného dohovoru. Mal by to byť dohovor, v ktorom by obe strany boli rovnako ukrátené, ale na druhej strane by obe strany aj rovnako získali, povedal Vučić na tlačovej konferencii po schôdzi s americkými senátormi. Dodal, že Bélehrad je pripravený na rozhovora zlepšenie vzťahov medzi Srbmi a Albáncami a že nastolenie mieru by bolo veľkým prínosom nielen pre Srbov a Albáncov, ale tiež pre všetky národy v regióne. Viac ako 20 hospodárskych spoločností zo Srbska sa predstaví na medzinárodnom veľtrhu investícií a obchodu, ktorý bude v dňoch 8. až 11. septembra prebiehať v čínskom meste Slamen. Potvrdil to dnes štátny tajomník ministerstva hospodárstva Milan Trivunac, ktorý očakáva, že naši podnikatelia na tomto veľtrhu nadviažu nové partnerstvá s čínskymi aj inými spoločnosťami. Na tomto podujatí sa zúčastnia srbské spoločnosti z oblasti poľnohospodárstva, priemyslu, stavebníctva, ale aj vinárne a cestárske podniky. O investičných potenciáloch našej krajiny budú hovoriť aj predstavitelia štyroch veľkých čínskych spoločností, ktoré podnikajú v Srbsku. Cieľom veľtrhu je podľa námestníka generálneho riaditeľa organizačného výboru tohto veľtrhu Jeovena Wonga posmeliť čínske spoločnosti, aby viac investovali v našej krajine a tak zveľaďovali ekonomické kontakty dvoch krajín. Dnes sa na námestí Zorana Dindiča konala zaujímavá akcia, na ktorej nechýbali policajné sirény či lekári. Našťastie nič vážne sa nestalo. Prečo tam zachraňovali zranenú osobu? O tom sa dozviete z príspevku. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s policajnou stanicou Stará Pazova, požiarníkmi a Domom zdravia a tiež médiami v priebehu tohto týždňa usporiadali rad podujatí v rámci programu Bezpečnosť detí v premávke. So zvukom sirény na Pazovské námestie dnes na obed prišla polícia, služba pohotovosti a hasiči. Išlo o ukážkové predvedenie situácií prvej pomoci pri zraneniach, keď dobrovoľníci Červeného kríža poskytli pomoc osobe zranenej pri dopravnom nešťastí. Celá nedelja je bila posvećena bezbednosti dece u saobraćaju i mi smo u saradnji sa policijom i našim volonterima obilazili škole, obučavali, vršili radionice i edukaciju mladih u vezi bezbednosti saobraćaja. Također su prevodili decu preko pešačkog prelaza i upozoravali i skretali pažnju vozačima na bezbednost dece u saobraćaju. Vedieť poskytnúť prvú pomoc, na to treba teoretické znalosti, ktoré sa dajú získať na rôznych kurzoch či školeniach. Stredoškoláčky Mia Verešová a Katarína Gubečková patria medzi dobrovoľníčky a počas základného školenia boli v týme, ktorý víťazil na súťažiach z prvej pomoci. Dnes sme na trhu v Starej Pazove robili nejaké cvičby a teším sa a ja by som aj naďalej to robila. Pomohli sme mu tak, on mal nehodu v aute, tak sme ho museli najprv vybrať z auta a potom sme mu dali potrebnú pomoc, aby nevykrvácal a aby sa mohol vzali kamaráti s nami aj naďalej. Teda do tohto všetkého sú zapojení aj Dom zdravia, aj hasiči, aj polícia. Keď ide konkrétne o takéto situácie, keď by to bolo naozaj, že tak, by si sa opovažila a pomohla? Áno, samozrejme, ak je to moje moci, samozrejme, že by som pomohla akúkoľvek tá pomoc baba, to dať vodu alebo aj pomohnúť niečo vždy. Touto akciou sme si zároveň pripomenuli Svetový deň prvej pomoci, ktorý sa zaznamenáva 10. septembra. Vo Vojke bola včera večer otvorená 29. výtvarná kolónia s názvom Cosmic Art Ľubiša Márič. V rámci slávnostného otvárania boli prítomným predstavení 22 maliari a jeden sochár, ktorí sa 3 dni budú venovať svojim prácam. V hudobnej časti programu vystúpil operný spevák zo Starej Pazovy Boris Babík s doprovodom tamburážského orchestra Ľubinka Laziča. Prítomným sa prihovoril Ľuban Skopľak, predseda rady miestneho spoločenstva Vojka, a George Radinovič, predseda obce Stará Pazova, ktorý okrem iného povedal, že táto kolónia sa zapísala do zoznamu podujatí s mimoriadnym významom v oblasti kultúry pre našu obec. Podujatie výtvarníkov potrvá do nedele 8. septembra, kde na zatváracom programe budú vystavené všetky vytvorené práce.
Na tzv. Rásadníku na výjazde zo Starej Pazovy sa zajtra bude konať súťaž vo varení kotlíkových jedál. Akcia nesie názov Syndikátny kotlík, realizuje sa už po 12. krát a prihlásených je 18 družstiev. Začiatok varenia začína o 12. hodine a organizátorom je Zväz samostatných syndikátov Srbska. V pondelok 9. septembra v galérii Mira Brdka v Starej Pazove sa o 19. hodine bude konať vernisáž kresieb výtvarníčky Zdenky Márie Madackej. Výstava sa nesie pod názvom Trash Talk. Okrem kresieb si budú prítomní môcť pozrieť aj videoprojekciu. Zdenka Mária Madacká sa v tomto projekte vo svojej tvorbe zamerala na tému odpadu a recyklácie. Názov Trash Talk doslova znamená príbehy smeti alebo rozprávanie odpadu. Cieľom je poukázať na proces deštrukcie a obnovy životného prostredia. Výtvarnička sa narodila v Novom Sade a v súčasnosti žije v Kanade. Keďže bohužiaľ nebude osobne prítomná na vernisáži, jej úlohu prevezme výtvarný kritik Vladimír Valentík. Vstup je zdarma a výstava potrvá do konca mesiaca. Tento víkend nás čakajú zápasy, v ktorých sa stretnú futbalové kluby z územia Staropazovskej obce. Zajtra v rámci 4. kola Srbskej ligy skupiny Vojvodina o Mladinac z Nových Bánoviec sa na štadióne v Belegiši stretne so súpermi Kozara z Banátskeho Veľkého Sela. V nedeľu Dunaj zo Starých Bánoviec bude hostiť družstvo Borca zo Sakuly. V 4. kole Vojvodinskej ligy skupiny Juh v Novej Pazove mužstvo Radničky privíta borcov zo Šajkaše. Podunavac z Belegiša odohrá zápas s Podriňou v Mačvanskej Mitrovice, Srémac z Vojky bude hrať so Slogou z Temerína a Jadran z Golubiniec sa stretne so Slogou z Erdevíka na teréne v Divoši. V nedeľu v Starej Pazove sa stretne naša jednota s Mladosťou z Báčského Jarku. Všetky zápasy začínajú o 16:30. Čo predpovedajú odborníci na počasie? V sobotu do obeda polooblačno, striedať sa budú slnečné aj oblačné intervaly, mierny vietor z juhu, ale vietor sa popoludní zmení, fúkať bude zo severozápadu a vietor prinesie nad naše územie dažďové oblaky. Zajtra teplota od 22 do 30 stupňov. V nedeľu krajšie, počas dňa v podstate jasno slnečno s krátkotrvajúcimi oblakmi. Slabý vietor z juhu a teploty od 18 do 27 stupňov. My vám želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime. Dovtedy sa majte pekne.